Dobrý deň, milí diváci. Srdečne vás vítam na mojom kanáli Tarot pri čaji. Toto video je určené všetkým z vás, ktorí ste v znamení váh, ale aj tým, ktorí sa o toto znamenie zaujímate. Preto sa prosím pohodlne usaďte, spravte si kľudne aj váš obľúbený nápoj a poďme sa, milé váhy, spoločne pozrieť na to, čo vás čaká v mesiaci november. Vyberieme teraz úvodné energie a pozrieme sa na to, o čom bude dnešné čítanie. Poďme na to. Tak, vypadlo mi, pardon, ja si len toto upravím. Vypadlo mi 5 kariet. Momentík, hneď to tam vrátim. Tak, poďme na to, prejdeme si ich za radom. Takže, prvá karta, lievik. Takže, obdobie frustrácie, lekcie, respektíve ponaučenia, ktoré si treba vziať. Takže tu vidíme, ako keby v hrdle takej tej kamenej fľaše stojí nejaký lievik, ten je plný obilia a naplnenie tejto fľaše trvá veľmi dlho, pretože to hrdlo je úzke a vlastne môže cez neho prejsť iba malé množstvo toho obilia naraz. Takže hej, farmár alebo už ktokoľvek teda tieto fľašky plní, tak má pred sebou veľa fľaš, ktoré potrebuje naplniť a začína byť netrpezlivý, pretože ten čas sa mu vlečie. Takže môžeme povedať, že tento symbol hovorí o období, v ktorom môžete cítiť frustráciu z pomalého postupu udalostí, že veci sa nebudú vyvíjať tak rýchlo, ako by ste si želali, ale práve tento proces vás má niečo naučiť. Na konci tohto obdobia si uvedomujete, že trpezlivosť bola vašim najväčším učiteľom, a lekcia, ktorú tu získate, by vám inak unikla, keby sa všetko dialo rýchlejšie, takže je dôležité, aby ste spomalili, pretože všetko má svoj čas a dôvod. Druhá karta je husenica. Takže veci nebudú vždy také, aké sú teraz. Prichádza zmena. Húsenica, vidíme na tomto obrázku, tak je tam nejaká húsenica, ona sa pokojne pasie na tom zelenom liste a takto trávi svoje dni tým jedením a tým odpočinkom a takouto tichou prípravou na chvíľu, kedy sa premení v nádherného motýľa. Takže tu v podstate máme posolstvo takej tej hlbokej premeny. Milé váhy, vo vašom živote už čoskoro nastane veľká zmena, veľká transformačná zmena, ktorá vás posunie do úplne novej životnej etapy. A keď k nej dojde, tak vlastne už nič nebude ako predtým, takže čaká vás obrovská zmena k lepšiemu na 100%, takže wow, to je úplne nádherné, krásne. Ďalšia karta sa volá palica, takže dávajte si pozor, respektíve strážte si svoje zdravie. Takže je možné, že sa snažíte robiť toho až príliš veľa, alebo prípadne ste si zobrali na seba toho až priveľa, ste si zobrali na seba priveľa zodpovedností a karta vám jednoznačne radí spomaliť, takže spomalite, milé váhy, v novembri určite. Je to dôležité. A potom tu máme ešte kartu chlieb, ktorá hovorí o tom, že vás čaká obdobie prosperity a hojnosti. A potom tu ešte máme kartu, ktorá sa volá vlajka a tá hovorí o tom, aby ste si neznižovali svoj štandard a respektíve neznižovali vaše nároky. Wow, no veľmi, veľmi zaujímavé energie a krásne úvodné energie, milé váhy. Tak poďme sa teda spoločne pozrieť na to, ako tento príbeh ďalej rozvinú tarotové karty. Tak vyberieme teraz 6 tarotových kariet, poďme na to.
Dobre, vypadlo mi ich tu veľa naraz, tak ja to tu takto rozprestíhram. No, momentík, budem to musieť trošku poposúvať, aby ste všetko videli. Tak. No a ešte nám chýba jedna karta. Dobre, vypadli nakoniec dve. Ja ich dám takto, budeme si potom, ukážeme si, vysvetlíme každú kartu zvlášť. A ešte sa pozriem v rýchlosti na spodok balíčka, takže máme tu kartu Diabol, Vysoká kňažka a 8 pohárov v reverze. Dobre, tak poďme na to, milé váhy. Takže, ako sme si povedali, na spodku balíčku sme mali, alebo máme kartu Diabla. Takže, milé váhy, je tu niečo toxické, niečo, čo vám už neslúži, respektíve sa možno nachádzate v toxickej situácii, v nejakom toxickom vzťahu a je nutné sa tejto situácie zbaviť, pretože je tu nejaká kontrola, nejaká manipulácia z druhej strany. A ak teda nemáte nikoho, na koho by to sedelo, tak môže byť aj to, že vaše myšlienky sú momentálne teraz tak trošku viac toxické. Takže pozor na to, ale ešte tie karty, čo sme mali pod tým, bola tam vlastne 8 pohárov v reverze, takže ja sa najviac prikláňam k scenáru, kedy vlastne vy, milé váhy, ste boli alebo stále ešte ste v nejakom toxickom vzťahu, kde v podstate to nie je prvýkrát, kedy sa niečo také stalo, kedy vás niekto možno manipuluje alebo ovláda, alebo k vám nie je na 100% úprimný a tých 8 pohárov znamená, že vy ste sa rozhodli tam zostať, vy ste jednoducho z toho vzťahu neodišli, chceli ste dať tomu ešte šancu, takže zostali ste a nie je to jednoznačne prvýkrát, kedy sa také niečo stalo. No už začíname mesiac november, milé váhy, kartou 6 mincí. A toto vo všeobecnosti sa prekladá ako karta štedrosti, kedy znamená, že vlastne Boh alebo vesmír vás chce obdarovať. Takže prichádza k vám dar, odmena, niečo, čo si zaslúžite, niečo, čo ste na čo ste možno čakali. Môžeme to vnímať aj ako odpoveď na vaše modlitby, že vaše prosby a modlitby boli vypočuté, vyslíšané. A táto karta prináša výraznú zmenu k lepšiemu, najmä v materiálnej oblasti. A ak sa týka práce, tak môže ísť o zlepšenie pracovnej pozície, zvýšenie platu alebo iné uznanie vašej snahy. Ale keď sa pozriem na zvyšok kariet, na ostatné kombinácie, tak ja sa viacej prikláňam k druhému scenáru a ten sa týka lásky. A karta 6 pohárov v čítaní lásky znamená, že je tu niekto, kto dáva dvom. Takže pre niektorých z vás, milé váhy, táto karta môže naznačovať, že sa nachádzate v ľubostnom trojuholníku. A keďže ide o kolektívne čítanie, tak možností je tu samozrejme vždycky viac. Buď ste to vy, milá váha, kto má vo svojom živote dve osoby, alebo je to váš partner či partnerka, kto má niekoho tretieho. A ja sa samozrejme prikláňam viacej k tej druhej verzii, že je to váš partner, partnerka a to aj na základe tých ostatných kariet, ktoré tu sú, pretože je tu karta 7 mečov, čo je karta ako keby pocitu zrady. Ide o kartu klamstva, neúprimnosti a symbolizuje vlastne situáciu, kedy vám
Niekto niečo robí za vašim chrbtom, jednoducho niekto koná poza váš chrbát bez vášho vedomia, prípadne vás niekto môže aj vedome zavádzať. Môže ísť kľudne aj o nejaké ohováranie, intrigy, žiarlivosť alebo porovnávanie sa s vámi, pretože tá osoba, ktorá to robí, sa snaží oslabiť tú vašu pozíciu. Takže prikláňam sa k interpretácii, že niektoré váhy sú tu váhy, ktoré sa momentálne nachádzajú alebo nachádzali v toxickom vzťahu, kde sa objavuje tretia energia a pocit zrady. Tento mesiac vám tak prináša uvedomenie, odhalenie pravdy a prvý krok k tomu, aby ste sa oslobodili od tejto situácie, ktorá vám už neslúži. A pozrite sa okolo 15. novembra tu máme kartu poslíka prútov, takže prichádza k vám nejaká správa alebo informácia, ktorú nečakáte. Objaví sa náhle, rýchlo a môže vás prekvapiť. Palice alebo prúty v tarote symbolizujú ohnivú energiu, akciu, vášeň, pohyb vpred, takže preto túto kartu berte ako jasný signál, že teraz je ten správny čas konať. Nebojte sa pohnúť sa ďalej, pretože stagnácia vám už neslúži a ak to nebude správa od niekoho, tak môže prísť nejaký nápad, myšlienka alebo aj príležitosť, ktorá vás posunie vpred, ale musíte ju uchopiť. Neodkladajte to, konajte hneď, pretože vesmír vám teraz dáva doslova zelenú. Poslík prútov, okrem iného, zároveň ešte predstavuje aj zdravé sebavedomie a práve to sa vo vás znovu prebúdza. Takže po tom všetkom, čím ste si prešli, milé váhy, si opäť začnete tak trošku aj veriť a máte konečne silu aj odvahu sa postaviť za seba a ísť ďalej. A pozrite sa, okolo 20. novembra sa ukazuje, že toto vaše rozhodnutie prináša prvé výsledky. Risk, ktorý podstúpite, sa vám vyplatí, takže možno budete mať na začiatku pocit, že riskujete príliš veľa, ale odmenou vám bude úspech, pretože tu sa hneď cítite oveľa lepšie, oveľa sebavedomejšie. Dokonca vaše okolie vás podporuje a stojí na vašej strane, takže ľudia, ktorí vás majú radi, vás podržia možno aj viac, než ste čakali. Takže vy už teraz viete, čo chcete a kam smerujete. A milé váhy, vy ste vzdušné znamenie, ale teraz potrebujete trošku tej ohnivej energie. A aj táto karta 6 prútov je karta leva. Takže tento oheň vám v podstate dodá silu, odvahu a taký ten pohon, aby ste sa oslobodili od tej toxickej situácii a urobili tak krok vpred. A ďalej tu máme kráľovnú mečov a toto ste vy, milé váhy. Toto je vaša energia počas druhej polovice novembra. Kráľovná mečov je niekto, kto vie, čo chce a nebojí sa to povedať nahlas. Nie je to človek, ktorý by sa riadil emóciami, ale práve naopak je to niekto, kto je rozvážny a drží si odstup. Pre niektorých ľudí môže pôsobiť táto kráľovna chladne alebo neprístupne, ale je to len preto, že si v minulosti už prešla veľkou bolesťou. Opäť, karty nehovoria o pohlaviach, takže prehoďte si to podľa seba. Hovoríme vlastne iba o atribútoch, o energiách tejto kráľovny mečov, takže si to prehoďte podľa seba, ako potrebujete. Kráľovna mečov hovorí len to, čo si naozaj myslí a to, čo hovorí, ona myslí vážne. A to isté platí aj pre vás. To, čo budete v tomto období komunikovať svojmu partnerovi, partnerke, tak myslíte skutočne vážne. Tentoraz už necúvnete. Budete konať a posúvať sa vpred a karty vám jasne odkázali aj tu na začiatku, čo sme mali tú kartu tej vlajky, kde vlastne bol jasný odkaz, aby ste si neznižovali svoj štandard. Takže je to dôležitý odkaz, aby ste neobetovali svoje hodnoty ani dôstojnosť len preto, aby ste sa niekomu prispôsobili. Takže postavte sa sami za seba, ste na to pripravení. A
Okolo toho 25. novembra už budete svoju pravdu otvorene komunikovať partnerovi, budete pevní, odhodlaní, ale zároveň aj diplomaticky, pretože kráľovná mečov vie povedať aj tvrdé veci, ale vždycky to robí s rozvahou a eleganciou. A presne tak budete pôsobiť aj vy. Po dlhom čase sa teda konečne postavíte sami za seba a toto je skutočne veľmi úžasná energia, krásna energia milej váhy. A koncom mesiaca, ja to ukážem takto, koncom mesiaca sa energia bude posúvať do karty troch prútov. Keď je karta v správnej pozícii, takto, tak vlastne symbolizuje nádej, pozitívny výhľad do budúcnosti. Je to karta, ktorá hovorí o odmenách za úsilie, o vízii a očakávaní výsledkov vašej práce a odvahy. Lenže v tomto výklade je karta v reverze, čo znamená, že niektorí z vás ešte tie výsledky možno nevidíte a môžete mať pocit, že ste urobili veľa a tie vaše lode sa ešte nevrátili. Prečo hovorím lode? V klasickom tarote v ilustrácii na tejto karty, v podstate tu na tomto mori, v tejto úžine, tento obchodník už vidí ako lode, ktoré kedysi poslal s tovarom a on nevedel, či sa mu vrátia alebo nevrátia, tak tie lode on už tu vidí prichádzať do prístavu a on sa už z toho veľmi teší. On vie, že teda to prežili, nikto ich neprepadol, je tu, takže všetko je vlastne v poriadku. Ale na tejto ilustrácii tie lode nakreslené nemáme, takže musíme rešpektovať aj ilustráciu tohto balíčka, takže lode v tarote reprezentujú príležitosti, takže ono to tu ešte zatiaľ nie je. Takže tento pocit tej straty alebo tej neistoty vlastne zosilňuje ešte aj karta cisára, ktorá nám tiež vyšla v reverze, ktorá hovorí o tom, že pravdepodobne veľké percento z vás vzťah s týmto partnerom, s týmto toxickým partnerom, partnerkou ukončí. Mnohí z vás sa rozhodnú z tejto situácie odísť, čo samozrejme prináša zmenu a možno aj pocit, že neviete, čo bude ďalej, pretože život sa vám možno obráti hore nohami, ale nebojte sa, milé váhy, aj keď sa zdá, že všetko sa mení a nič nie je isté, tak sa všetko deje vždy presne tak, ako má. Vaše odmeny a vaše lode, áno, to myslím teraz obrazne, už sú na ceste, len prídu o trošičku neskôr, takže vy keď sa dostanete z tejto energie, v ktorej ste boli začiatkom novembra, tak karta sa potom obráti späť do správnej pozície a tá nádej na tú pozitívnu budúcnosť tam určite bude, len to príde trošičku s opozdením, takže zhruba približne do 3 týždňov od konca novembra by ste potom mali byť v tejto energie a uvidíte, že veci sa opäť stabilizujú a vy sa dostanete do rovnováhy. Takže transformácia, ktorou prechádzate, otvára určite nové obdobie vášho života, takže aj keď sa teraz cítite možno neistý alebo smutný, tak vedzte, že všetko sa otáča vo váš prospech a všetko bude v poriadku. Wow, tak toto je veľmi silné, veľmi krásne čítanie, milé váhy. Komentujte, dajte mi vedieť, som veľmi zvedavá. A poďme sa ešte pozrieť na záverečný odkaz a na orakulové karty, ktoré nám zhrnú toto čítanie. Tak poďme na to. Dobre. Máme tu kartu číslo 38, ktorá sa volá Byť férový. Momentík, ja hneď si len zoberiem knižočku a prečítam vám posolstvo. Tak.
Spravodlivosť a nerovnosť sú prirodzenou súčasťou života, no nemusia definovať vašu skúsenosť. Teraz vstupujete do obdobia, v ktorom môžete vidieť, ako sa veci vyrovnávajú. Nespravodlivosť je odhalená pravda. Vychádza na povrch a prichádza spravodlivé odškodnenie. Možno budete tí, ktorí niekomu pomôžu nájsť spravodlivosť, alebo budete vyzvaní postaviť sa sami za seba. A pozrite sa, opäť odkazujem na kartu hľadky, ktorá hovorí, aby ste neznižovali váš štandard. Neznižujte sa pod nikoho úroveň. Keď to urobíte, pocítite vnútornú silu a istotu, ktorá vás naplní až do hĺbky duše. Táto karta vás nabádza, aby ste použili svoj hlas a odvahu v prospech tých, ktorí sú slabší alebo menej šťastní. Vyberte si svoju vec, ktorá s vami rezonuje a zaviažte sa k nej, pretože máte moc niečo zmeniť. Pamätajte, že ak konáte s úprimným zámerom a vašim cieľom je spravodlivosť, všetko sa nakoniec vyrieši pre najvyššie dobro všetkých zúčastnených. Tak, myslím si, že toto je absolútne fantastické čítanie na november, milé váhy. Ja vám veľmi držím palce, aby sa vám, ak ste teda v takejto situácii, ktorá je toxická a manipulatívna, tak vám veľmi držím palce, aby ste sa s nej dostali čo najrýchlejšie. Takže, milé váhy, vyhláste si toto čítanie za svoje, ak s vami rezonuje. Ak nie, tak to nechajte tak, nie je to vaše čítanie. Ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si dnes našli čas a strávili ho so mnou pri tarote, pri čaji. Ak sa vám tento výklad páčil alebo vám priniesol inšpiráciu, budem veľmi rada, ak dáte videu palec hore. Prihlásite sa na odber kanála a napíšete mi do komentárov, čo s vami najviac rezonovalo. Ak máte záujem o súkromné čítanie, môžete mi napísať e-mail na tarotpričaji@gmail.com. Tento e-mail nájdete aj v popise videa. Prajem vám krásne dni plné pokoja a pozitívnej energie a teším sa na vás pri ďalšom výklade.